Jesenná časť slovenskej hokejbalovej extraligy je na konci. Ružinovčanom sa v nej veľmi nedarilo. Ružinov, ktorý je zvyknutý hrávať na popredných pozíciách, určite byť spokojný nemôže. V polovici sezóny je na 7. priečke. Na 6. skalicu stráca 11 bodov, za to 8 Jokerit je pozadu iba o bod. Nielen my, ale my ako vedenie, ale aj chlapci mali ďaleko iné predstavy. Mali pocit, že urobili preto maximum v príprave, ale zrejme ostatné kluby robia asi to isté, takže nejaký náskok z toho, že mali poctivú a silnú a namáhavú prípravu, asi nemali. Určite nemôže byť spokojnosť s postavením v tabulke, ale hlavne ani s výkonmi, čo sa týka doterajšieho priebehu sezóny. Od začiatku sa Ružinovčania potýkali s problémami. Nízka účasť na tréningoch a zápasoch, zlá zohratosť, chyby v obrane, nepremíňanie šancí. Veľa chalanov malo nejaké zranenia, pracovné povinnosti a podobne, takže chodilo nás také menšie množstvo na tie prvé zápasy hlavne. Tam sme dostali aj nakladačky nejaké. Ďalší problém boli nevyrovnané výkony. V jednom zápase dostali debakel 0-7, aby o týždeň vyhrali nad majstrom z Nitry. Inokedy porazili silný Kežmarok, aby na druhý deň prehrali s Nováčikom zo Svidníka. Ťažko sa to hodnotí, tie výkony boli veľmi kolísavé, hlavne aj v každom zápase sme, odohrali jednu dobrú tretinu a ďalšie dve zlé a to nás častokrát stalo vlastne ten výsledok, že sme nevedeli celý zápas hrať koncentrovane. Teraz čaká na Ružinov dlhá zimná prestávka. Hráči budú mať dostatok času na regeneráciu a takisto poriadnu prípravu, aby tento nepriaznivý stav ešte zvrátili. V úvodzovkách som ich donútil, aby do 15. januára si v podstate dali nejaké pauzu, nech zabudnú. Môžu samozrejme sa hýbať, vykonávať akékoľvek iné veci, ale nech nerobia nič s hokejbalom, nech im to aj trošičku chýba. Myslím si, že nám to padne vhod, možno potrebujeme si trošku oddychnúť a dostať taký hlad, aby nás to viacej bavilo, aby sme mali viacej chuti a aby sme dokázali hrať lepšie ako tú jesennú časť. Každému to príde trošku vhod, ale netreba dlho oddychovať, keď chceme niečo dosiahnuť a nejaký ten oddych určite treba, ale potom od nového roka určite treba začať makať a aby sme sa dostali tam, kde chceme byť.